Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítala na odbornej diskusii hnutia Nová väčšina dohoda. Témou dnešnej diskusie je Ako prebudiť tigra s podtitulom Nový ekonomický poriadok. Teraz by som poprosila o úvodné slovo predsedu hnutia Nová Daniela Lipšica. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Milé dámy, vážení páni, jednak vás chcem privítať na našom odbornom stretnutí k ekonomickému programu Novej väčšiny dohody. Keď sme spúšťali projekt Novej väčšiny, tak sme sa rozhodli, že úspešná strana, ktorá vytvorí nejakú alternatívu k situácii dnes na Slovensku, musí spĺňať také 3 základné atribúty. Musí spĺňať atribút čistého štítu, boju proti korupcii, ekonomickej kompetentnosti, to je druhý kľúčový pilier, a tretí potom je vedieť spájať. Vedieť spájať príbuzne, podobne zmýšľajúcich ľudí a vytvárať dobré tímy. Po prvej etape spojenia pred niekoľkými týždňami si trúfam povedať, že Nová väčšina dohoda má dnes najkvalifikovanejší, najlepší ekonomický tím a budete počuť našich ekonomických odborníkov, poslancov, ale aj ľudí z praxe hovoriť dnes o vízii ekonomiky. Nemá to byť ekonomický program v nejakom úzkom slova zmysle, majú to byť prvé podnety, prvé nápady. Pravica pred 12 rokmi bola generátorom nápadov, generátorom myšlienok. Či to bola rovná daň, či to bol druhý pilier dôchodkového zabezpečenia, či to bola reforma zdravotníctva, reforma justície. Proste v tom čase udávala tón, programový tón pravica. Teraz, po 10 rokoch, sa zdá byť situácia, keby trošku bola opačná. Udáva tón vládnuci Smer a pravica skôr len reaguje. S čím príde Smer a nastáva nejaká reakcia. Myslíme si, že, a to je aj leitmotív tohoto stretnutia, že by sme mali začať uvažovať už aj v širších súvislostiach, nie len ako reagovať na Roberta Fica a jeho vládu, ale prísť s vlastným programom. Prísť s vlastným ekonomickým programom pre Slovensko, ktorý poskytne ľuďom väčšiu šancu, že budú zamestnaní, že budú mať slušnú prácu, slušný dôchodok. A z toho potom vyplýva strašne veľa iných ďalších vecí, ktoré sa týkajú školstva, zdravotníctva a iných segmentov. Čiže dnes budú hovoriť naši ekonomickí experti k rôznym parciálnym témam a veľmi by sme boli radi, keby to vzbudilo diskusiu. Živú diskusiu, otvorenú. Nie je to celkom brainstorming dnes, ale je to taký prvý nástrel. Prvý nástrel tém. Aj bolo zrejmé, že nemusíme byť len v defenzíve. Že pravica už bola dlhé roky v defenzíve a musíme prejsť do ofenzívy. Ponúkať vlastné témy, vlastné riešenia, ktoré zaujmú mysle a srdcia ľudí, ktoré budeme mať odprezentovať, ponúknuť a možno snáď o 2,5 roka aj presadiť. Takže by som vás chcel potom vyzvať na veľmi otvorenú diskusiu. Mnohí z vás pôsobia tiež v ekonomickej praxi, v bankách, v súkromnom sektore alebo aj v štátnom sektore a vaše poznatky, vaše nápady budú pre nás samozrejme že veľmi cenné pri formulácii ekonomického programu, ktorého takým prvým východiskom alebo jedným z východisk bude aj práve dnešná konferencia. Takže vitajte ešte raz v Crown Plaza v Bratislave na ekonomickom seminári Ako prebudiť tigra. Teším sa jednak na vystúpenie našich ekonomických expertov, ale aj na samozrejme diskusiu. Naši viacerí ešte kolegovia poslanci prídu v priebehu zrejme niekoľkých minút, lebo začína teraz parlamentná schôdza ešte k otázke práve ekonomickej, takže zostali pri začiatku na odsúhlasenie programu a v zápäti samozrejme v priebehu niekoľkých minút prídu sem na konferenciu a budú jej aktívnymi účastníkmi. Ešte raz vítajte a teším sa za váš záujem a na diskusiu. Ďakujem pekne.